Ahoj, pre tento kanál som si vybral XTB. No moja spokojnosť s danou platformou je akosi oklieštená. Čo sa týka okna vľavo sledovanie trhu, tak tam nemám absolútne čo vytknúť. Prehľad finančných inštrumentov, rozdelenie a možnosti, ktoré sa mi ukážu po otvorení daného inštrumentu, sú vážne super. V pravom veľkom okne, kde sa nachádza grafy, správy, kalendár, analýza trhu, vzdelávanie, história účtu, by som vyzdvihol snáď všetko okrem grafov. Kde mám menšiu pripomienku. To, že nevidím nikde nástroj merania pravítko na percentuálne zobrazenie rozdielu, je možno len moja nepozornosť. No prijal by som, keby si viem graf akokoľvek posúvať, priblížiť a oddialiť s tým, že by som vedel mať na pravej strane grafu toľko voľného miesta, koľko ja uznám za vhodné. Teraz to žiaľ nejde. Dolu vo otvorené pozície. Nastavenie zlomka liter a T lomka P je samostatná kategória. Už keď sa to tak raz volá, prečo je to po otvorení mojej pozície pomenované inak? A prečo sa to nedá normálne použiť? Chýba tomu jednoduchosť a funkčnosť. A to nehovorím o tom, že napríklad teraz som si chcel otvoriť T lomka P a ani to nejde. Vidíte na obrázku popis pri T lomka P. Chcelo by to trošku doladiť. Áno, moje skúsenosti z XTB sú zatiaľ minimálne. Postupne prichádzam na nové veci. No toto ma odrádza. Aký máte vy názor na XTB, pokiaľ ho používate? Prajem vám pekný a úspešný zvyšok dňa a ďakujem za spätnú väzbu.